uloženie spracovávaného zošita s vlastnosťami zošita. Kliknem na hlavnú ponuku súbor a v otvornej roletovej ponuke potvrdím položku vlastnosti. V dialogovom okne vlastnosti v nastavacom poli súhrn vyplním jednotlivé textové polia. Názov, predmet správy, autor, po prípade manažer, spoločnosť, kategória, kľúčové slová a jednotlivé komentáre k ukladanému zošitu, po prípade prepojenia na ďalšie zošity. V ďalšom poli si môžem skontrolovať štatistické údaje, kedy bol zošit vytvorený, zmenený, otvorený, vytlačený, a kto ho naposledy uložil, po prípade robil revíziu a robil celkový čas úprav. V ponuke obsah má možnosť vidieť jednotlivé štatistické údaje o obsahu daného zošita. A v nastavacom ušku vlastné si môžem nadefinovať číslo dokumentu, dátum ukončenia, dátum záznamu, proste jednotlivé údaje, ktoré sú dôležité pre spracovávaný zošit. Nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko OK a uložením daného zošita. Pri otvorení zošita v poli vlastnosti sa môžem znova pozrieť na jednotlivé vlastnosti uloženého zošita.